Dámy a páni, milí priatelia, ahojte, moje meno je Dušan Dojčar, som DJ na svadby. Na tejto chvíli začína krásna svadba Hotel Terezia, takže máme sa všetci na čo tešiť. Naozaj bude to veľmi špeciálna svadba. Poďme sa spoločne pozrieť, ako to vlastne vyzerá. Takže vlastne jedna časť svadby prebieha v stane, druhá časť v takom klasickom priestore. Máme tu krásny hotel, takže ubytovanie, krásne prostredie. Som to naozaj zatiaľ veľmi páči, super aj parkovacie miesto, takže naozaj nosenie je úplne v pohode pre DJ-a. Priestor na vyhrate sa s fotografiami, pre fotografov úplne super. Vidím, že je tu priestor aj na takú nejakú mini kaponku, kde asi prebiehajú sobáše. Odhadujem, že to bude práve podobne v tom prísrežku. Na tejto chvíli ukážem vám sálu, ako vás pekne vyzerá. Čaká nás dneska nasvetenie miestnosti, svetelné efekty, publifúk, samozrejme konfety na prvý tanec, nejaké jednoduché moderovanie, bude tu aj môj heligonkár, Juraj Kočka, vám sa na ňo tešiť. Uvidíme vlastne, ako sa hoste chytnú, ako budú spievať, tancovať a zabávať sa. A tu je samotný priestor, kde sú vlastne hostia usadení, takže vlastne stoličky v takomto klasickom vintage štýle, pruhové stoly, aktuálne výzdoba taká marvlovo ružová. Super počasie, zatiaľ to vychádza na jednotu, takže začíname. Ahojte. Tak milí priatelia, po 2 hodinkách roboty je technika plne pripravená na dnešnú super svadbu. Tým pádom, že vlastne celá výzdoba miestnosti alebo tohto krásneho stanu je ladená do takej peknej ružo-marulhovej farby, kde som vlastne okolo toho zladil vlastne aj samotné nasvietenie celé miestnosti, takže máme takú peknú ružovkastú farbu. No a v tejto chvíli sa idem troška prehodiť, urobiť si nejaké fotovideo zábery, aby som ukázal, ako takáto svadba vlastne vyzerala, ako prebiehala. No a potom samozrejme zábava. Uvidíme až na bielo do 3. do 4. Nechajme sa prekvapiť. Ako ja, môj brat a vzadu personál. Takže tešíme sa z toho. Zoberiem čaše. Začneme ten príklad, to začneme na tom zárečia. Malá lopata. Môžete odmývať lopatu? Čo s lopatou? Môžete aj rukami, no len sa nechceš porezať. Maťo, zámeta, áno, zámeta, Maťo. A takým budením potleskom privítali naši hlavní. Ale aj mestskému daj, aby vláda tancovať, nie iba vodu. Mesto mal. Za dobrú chuť vám prajem. Ďakujeme. Akrobatické kúsky, nech sa páči, ukáže nám, čo je vo vás. Poprosím vás, veľký potlesk. Nezhaslí.
vlastne rozkroja sadobnú tortu a každý, kto dobre tancoval, dostane jeden trojuholník. A ten, kto nie, tak tiež dostane, aby dobre potom tancoval. Takže pripravte sa a budeme spoločne odpočítavať. Pripravení? Poďme pekne spoločne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1. Teraz krájame. Ďalej krájame, kúte, krájame, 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 806. Šikovní sú naši mladé manželia. Plamec si zaslúžia veľký potlesk. Skončila na súde, ani tam nebolo, ani tam nesmie byť, aby tí Slováci nemali za čo byť. Mariša, Mariša, pasúti Mojžiša, prečo si si vzala susedovo Píša? Medzinku na rinku predávala kačky, nevier, že si takú, čo ti dá sluňačky. Ale začala prosáti, nechcelo mi dievča dáti. Ale začalo prosáti, nechcelo mi dievča dáti. Ak ma rada máš, celé mi ho dáš, prečo sa necháš od mňa toľko prosiť? Veď ťa chcem na rukách nosiť. Ja, Jezuska, Zuzička, daj mi svojho srdiečka. Ak ma rada máš, tak mi ho nedáš. Dámy a páni, hľadám všetky slobodné dievčatá. Je tu niekto slobodný? Nejaké slobodné baby, ktoré ešte nie sú vydaté. Majú aj nemajú frajera, nech sa páči na parke, pozývam vás. Alebo môžu byť aj tie vydaté, čo majú muže, ale nie sú spokojné a chcú vymeniť. Aj tam tie môžu, dovolím. Na tejto chvíli známe pravidlá hádzania kytice. A kytica od našej nevesty nesmie spadnúť na zem. Ak spadne, žiadna z vás sa nikdy nevydá. Takže chytáme naplno. Kebyže spadne, dáme ako opakovaný záver. Dobre? Pripravení? 3, 3, 2, 1. Pripraviť sa, nezabiť sa, hádzaj! 2, 1, hádzaj! Poprosím, veľký potlesk, zatleskajme! A milí hosti, v tejto chvíli máte možnosť im vybrať nejakú pesničku. Dáme niečo pomalšie, alebo niečo rýchlejšie. Pomaličky niečo. Dám niečo pekne vyberiem. Na veľká generálka, na ich prvý maltomážeský tanec do roka, do dňa. Poprosím vás, veľký potlesk. Rebeka, Michal, zapusím.
chlapci, veľký poples. Pýtam sa ťa po druhýkrát, či ti mám hálku sťať, alebo vienok sňať. Hálku sťať. Pozri sa, nevesta, na vysoký klinček, kde si si vešal svoj zelený venček, kde si si vešal. Tak milí priatelia, nevesty, ženichovia, budúci sadobčania, také menšie zhrnutie dnešnej takej super svadby. Hotel Terézia pri Kunerade, naozaj palec hore, krásne prostredie, tá nemám čo vyčítať. Prostredie super, parkovanie super, kuchyňa perfektná, nakoľko vidno, že majiteľom je kuchár, takže naozaj to jedlo je na jednotku. Po všetkých stránkach prístup úplne si myslím, že perfektný, nie je čo dodať. Je také jedno malé mínus, že tým pádom, že vlastne samotná svadobná party je v takom kvázi stane
a vlastne je to taký čiastočne otvorený priestor, že ten zvuk sa nejakým spôsobom šíri aj do okolia, tak potom po tej 10. tam také nejaké menšie obmedzenie, čo sa týka hlasitosti. Je to, ja si myslím, úplne akceptovateľné, dá sa s tým úplne v pohode fungovať a celkovo palec hore a ideme na ďalšiu akciu. Učím sa sami DJ Dušan Dobrečar, DJ pre vás. Ahojte.